Liečite sa na niečo? Beriete pravidelne nejaké lieky? Nie. Stravujete sa pravidelne a rozmanito? Ako kedy. Niekedy aj 2 dni nestíham jesť a niekedy mi ani nechutí. A vyprázdňovanie? Raz do týždňa. Nejaké iné ťažkosti, ktoré ste kolegom nespomenuli? Občas sa mi zakrúti hlava, keď sa rýchlo postavím, ale tak to snáď má každý po 30-ke, nie? Určite nie. MR mozgu neukázalo nič nezvyčajné. Počkáme ešte neurologa. Je mi to ľúto, ale doktorka Turčanová musela na sálu a iného neurologa tu dnes nemáme. A teraz čo? No nič, zvládneme to. Sústreď sa. Aké sú príznaky? Znížená pohyblivosť končatín, spomalená hybnosť a stuhnutosť, prítomnosť pokojového trasu, pravdepodobné poruchy nálady a reči, poruchy spánku, ortostatická hypotenzia, zápcha. To nie je možné. Čo? S prihliadnutím na anamnézu a na vykonané vyšetrenia z rána musím konštatovať, že vykazuje všetky príznaky prítomnosti parkinsonizmu. To nedáva zmysel, ešte mladý. Ja viem. Parkinson sa zvykne objavovať až po 40-ke. Ale výnimka potvrdzuje štatistické pravidlo. Najmladší pacient, ktorému bol Parkinson diagnostikovaný, mal dokonca iba 12 rokov. Tak čo navrhuješ? Doplníme scintigrafiu dopamínových transportérov mozgu. Ale ešte predtým vykonáme test s levodopou. Aby sme si boli istí. Je ti jasné, že ten chlap je znamenie pre teba? Poďme urobiť tú scintigrafiu.